Lenže, to sa povedal 2, 2 je 4 a nie 5. No, nemôže byť 2, 2 je 4. Musíš len za Čechov fadiť, ty si Čech. Ale, Za starú Čechov. piču sem na Čech, ty si, a ty si čo potom? Ty si to... Ja nehovorím po česky. No, ale po česky. Po česky vypráva, za toto No, hovorím. každý si myslí, že si Čech, len Češi ti nerozumejú. Ale počúvaš. Nie, Maria, ty vyprávaš takú kokotinu, že nikto by ti povedal, iné. Tak, ani by si to nezvozal. Čo, klobasu? Nie, ani to by si povedal, by si to nezvozal. Guláš? Nie, guláš. Môj chlapec ťa poznal, áno? Áno. Áno. A hovorí, že si bol ubožák. No to. No, elektrárni, áno. Ubožák si bol. Ty si bol ubožák. Nie, môj chlapec hovoril. A si mali dať dôchodok, keď si bol milionérom. Keď si bol ubožák. Ale nie, ja hovorím o chlapcovi. Tvoj chlapec je ubožák? Ale ty si ubožák, nie chlapec. Na čo si spravil ubožáka? Na čo si spravil ubožáka? No. Maro, počúvaj, hľadaj sa. Ty chlapec je kokot ako aj ty, vieš? Počúvaj, ten mi povedal, ten mi ťa chytil. A choď do riči, Bol čože? ty kokot. Áno, ty by si bol kokot. Choď do piči. Ťahaj do riči. Ťahaj! Jebej ti Boha. Čo si myslíš? Ty vandrák. Ani Češi ti nerozumejú, ani svine. Neviem. Uvidíme. Budeš mať tú otravu a ty hovado. Že ubožák, ja ti dám ubožák, jeho chlapec je taký poskok tam len ono, že čo sa mohol, že tvoj chlapec, že teba točie. Ja hovado sprosté. No, aj Jožef, to má. Aj si hovorí. A ište ubožák, že si jebej ti bola, môj chlapec povedal, čo tvoj chlapec je taký stomár ako aj ty. Tá je obyčajná nula v elektrárni a ide takú volovinu hovoriť. Ale to ani nepovedal, ale ako by si to mohol dovoliť povedať, že on bol nula tam. No, vyprovedil, jebej ti slavu. To sa takto keď ešte aj... Ubožák. Útorok? Útorok sa hrá? Čestný, ja som zase volal. Trochu na neho, lebo teda, toto si dovolí tu hovoriť, že jeho chlapec, čo ty si stomár, prosím, aj svojim chlapcom, čo ty, že teba točie, mňa, tvoj chlapec. Že sa s tým aj nevyprával v elektrárni, že bol. Nosil kapsu zámočníkom, jeho chlapec. A nie, no mne ide takú sprostosť hovoriť, ty hovedo. Proste. Že ty nemáš ani základnú školu. A ideš ľahkomu hovoriť, ona dovoluje si hovoriť. Čo česky chce rozprávať, Češi mu nerozumejú. Však ho nevie ani ako rozpráva. Však to je čeština, čo on rozpráva. To je nejaká atlatilka. Ale nebude po slovensky riadne rozprávať ani Boh. Ja si stomár proste. Čo tu budeme? To mi nejde. Ale Keby nám niečo išlo? Čo ty Češi nám dajú milá, božore, no poď hojdali Češi. Ale teraz začali práve, že či už máme vyhraté. No a Češi majú vyhraté? Tí oni nemajú nádej vyhrať. Majú 7 bodov. No. 6 bodov a teraz majú 12, koľko majú? Stále je to 7 asi, lebo naši už majú 19 a oni majú 12.
No, a naši keď vyhrajú, tak... Milanom Divatánom teraz. Možno tak ešte Slovíčko, lebo potom majú oni všetko. Írsko majú, Írsko.